Ahojte, dneska vás vítam pri novom videu, ja som Marko. Ja som Adelka. A dneska sme zase na trampoške. Počkaj, idem to radšej popraviť trošičku. Musíme to popraviť, aby to zase nepadlo, jak včera. Dobre. No a teraz ideme volať čo robiť. Strašne to palí. No, ideme, aby nás to nepadlo. Daj si dole ponožky. Nie. Ideme. Nie. Teraz budeme robiť blbotiny. Jau. Neviem, ako budem robiť vohento. Ty si... Počkaj, ja budem robiť. Čo? Jaj, to palí. To padne. Nie. To nemôže padnúť. To nespadlo? Ja? To nespadlo. Haló, to nespadlo. Nerob! Bože! Jaj, spadlo. Prepačte, padlo to. Jaj. Naša, no nie naša, ale tabletová. Chyba. Tabletová chyba, že padlo. No pozor! No čo ideš robiť? Salto. Ja, zase to padlo. A ty to vieš tam dávať lepšie. Daj to tam ty. Dneska je strašne teplo. Normálne kvapky zo mňa padajú. No ideš ty urobiť čo? A veď poďme robiť tie blbotiny. Toto ideme robiť. Aha, takže nič. Idem. Zase tabletová chyba. Ideme robiť toto, čo? Kúkaj. No, kúkaj. Pozerám. Si zletel. Že to bude, že budeme padať. O, teraz to je dobre tam dané. Uvidíme, ako padne. Tak to nehovor, lebo sa to stane. Aha. No, takže musíš volať, čo doniesť asi, Adi. Doniesť to penové asi, alebo čo. Alebo tvoju šľapku. Skús tvoju šľapku. Neviem, lebo moja je ľahká. Bude zavadzať? A nie, nebude. Nebude to zavadzať? Nie. Aj keď bude to nové. Nezavadza. Natočíme nové. Ideme. Počkaj, idem to dať bližšie. No, ja si myslím, že to padne. Nie, to je moc. Dobre, takto. To padne. Jaj, však ale. Jaj, ha. Musíme Jaj. to veľa to lepšie dať. No, ale ja neviem, ako. Tak to ani ja. Počkaj. Takto. Dobre, skúsime teraz. Idem ďalej. Uj, aha, takže nič. Drž to radšej. Bola čo ťažšie. Ťažšie? Počkaj, ja idem do... Zobrala tehlu. Lebo tu sú tehly. Skús zobrať to polystyrenové. Doniesť obidvoje tvoje šľapky. Lebo... Ty ich máš gumené, ja ich mám polystyrenové. Dobre som ich hodila. Jaj. Jaj. A to je horúce. Tak. Nie, neskáč. To bude vidno. Nie, nie to vidno. No poď. Ideme. Pozor.
Jaj, jaj. Jaký? Jaj. Pozrite, normálne zo mňa padajú kvapky. Však dobre. No idem urobiť ten kotrmelec. Jaj. Jaj, ha. Takto. Skáčem na šlapku.